Dobre, priatelia, takže dofajčite sa, dúfam, že ste sa nadýchali kyslíku a trocha vás to prebralo, lebo fakt ste dneska, keby bol vtipnejší, vyhráva, ešte existoval, tak tento smiech, no nepostupí nikto z nás. Ale prichádzajú mená ako Jerry Welmeister, Sabo a Fučo, takže to vás dúfam trocha úplne naštartuje a dorazí. Nebudem dlho rozprávať a chodiť okolo toho ako okolo horúcej kaše. Ty si jaký veľký? Ty čo bereš? Vstupné? Počúvajte. Čiže usadíme sa, ukludníme sa. Sedíš? Dobre, nebehaj mi tu. Kde kto tu beha, rozumieš to? To musíš. Takže priatelia, v druhej polovičke začína nikto menší ako spoluzakladateľ Temných kecov, moja pokrmná dvojička, otec dieťaťa, vyštudovaný herec z metropole Lučenec, Jerry Welmeister Sabo. Zdravý, dobrý večer, gratulujem kolektívu, priatelia. Takže poďme z hurta na to. Začneme štandardne rubrikou Čo je nové. Zase som bol u toho doktora, čo som vám minule spomínal, som došiel k nemu, vraví mi: pán Sabo, vy ste ešte sexuálne aktívni. Sa ma pýta, vravím, prečo sa pýtate, chcete jebať? Tak u ňoho som bol a znova prídem tam, vojdem do ordinácie, už vo dverách mi hovorí, že pán Sabo, mám tu proste vašu kartu, okamžite musíte skončiť s masturbáciou. Vravím, prečo? Veď ja som retrosexuál, veď to je moje jediné potešenie. Toto mi chcete zobrať proste, čo ja si počnem, ako ja si pomôžem. A on mi hovorí, nie, pokojne pán Sabo, nestresujte, ja myslím iba teraz, v tejto chvíli, aby som vás mohol vyšetriť. Zistil som, že na niektorých miestach priberám oveľa viac ako na iných, tak už na tie miesta nechodím. Dostal som minulé ponuku do nového filmu, volá sa to Batman vracia úver. Ale hovorili, že by som kvôli tej roli musel pribrať nejakých 5 kg, tak im vravím, choďte do piči, kvôli filmu si nedojebem postavu. Dneska tu máme aj inteligentnejšie publikum, tak vám rovno poviem, že keď som písal tento stand-up, bola noc, potom som si šiel lahnúť a bol som tak dojebaný, že som nevedel, či sa mám uložiť, alebo uložiť ako. To bolo len pre tých 10 a vy ostatní ste sa smiali, aby ste nevyzerali blbo. Čo ešte? Fučo bol v Teleráne, neviem, či ste si všimli, kuchár tomu dosť vyťal. A on celkovo takto má rád február, lebo keď vybehne von, vždy ho prefúkne. S kamošmi si rozprávajú pikošky. Čo ešte také? Aj boli tie sviatky, hneď som vedel, že Ladižo dostane chlapa pod stromček, som našiel u nich v skrini. A potom Fučo má takého malého syna a došiel za ním tesne pred Vianocou, že tatko, ja chcem psíka. Tak došiel Fučo, radili sme sa, či je to vhodné dobytu psa, či sa bude ten malý o toho psa starať a sme to rozoberali asi 2 týždne, potom sa Fučo nasral a povedal, že na Vianoce bude kapor ako vždy. Boli sme v tom temnom Londýne, milujem cestovať s týmito dilinármi. Ráno o 5:00 sme sa stretli na letisku, Fučo tam čakal s fľaškou vodky. Mali sme check-in, nastúpime do lietadla, došiel ten letuškár, vraví, to tu nemôžete piť, tak mu to Fučo odovzdal, my už sme to jebli, dones znovu. Potom išiel do tej uličky, začal robiť to electric boogie, vraví mu, na to ti jebem, neobíde ma pás. Tak mi dali taký adapter, som si to jebol. Potom sme vzlietli a keď už sme boli vo vzduchu, vravím chalanom, mám strašne silnú vnútornú potrebu šťať. Sedel som pri okne, lebo vieš, chcel som vidieť. Tak sa museli chalani postaviť.
do piči 10 metrov, aby som vyšiel. No a išiel som do vchoda, do chvosta lietadla na vecko. Zistil som dve veci. Keď idem do chvosta lietadla, lietadlo stúpa. A vo vecku v lietadle nemôžem mať sex ani sám. Pristáli sme v Londýne, hneď vravím, nenormálny tento Londýn. Tam nás čakal taký týpek s takou, že tabuľkou temné keci, vravím mu, hej, ty s tým účesom, to sme my. A tam taký Slovák, taxikár, hneď nás zobral do auta, viezol nás na hotel. 3 minúty som bol v Anglicku, vravím, otvor si vpredu tú priehradku, máš tam darček od chlapcov. Tak som to otvoril, vravím si, hneď 2 gramy, vravím si, po piči. Už som sa bál, že to bude musieť doma nejako hňahňať do alobalu, hltať s olivovým olejom. Potom v sprche to vysrať, vieš. To není také fajčenie, no, čo ti poviem. Tak sme v tom Londýne a hneď nám hovorí ten taxikár, chalani, tu sú ľudia zo všetkých kútov sveta. A Fučo hneď, fakt, aj z kútov? Masívne veci sme tam pozažívali. Milujem cestovať kamkoľvek s dilinármi. Minule išli sme do Trenčína. S Bekimom som bol v aute. To je ten chalan, čo má s Gombitovou kolieskový tím. Robia také triky na úrampách. Neviem, či ste si všimli. Dosť si idú výťahy. Išli sme do Trenčína, on šoféroval. Jebal tomu 200, on sa nebojí spáchať zločin, sedí, poznáte to. Tam si to prepínal na tom volante, dojdeme do Trenčína na námestie, vravím mu, boha, nemáme tu kde zaparkovať. On, že ja môžem parkovať hoci kde a jebol to pred vchod. A tak som na ňo kúkol a vravím mu, ty, to je veľká výhoda. A kúkol sa mi do očí a už som videl iba tú bublinu, ty si pekný kokot. A tak chvíľu bolo ticho, kúka mi do očí a vraví, no, vystúpiš, debil, alebo čakáš, že ti otvorím dvere? Boli tie sviatky, tá Vianoca, inak to ma trošku metie furt doma, že udržuj poriadok, dojde december a najeb sa mi ihličnatý strom. Bol som doma u našich v Lučenci na Vianocu, tak mama mi rozložila gauč v obývačke, frajerka s malou spali u mňa v detskej bývalej, lebo by sme sa tam nezmestili všetci, strašne tučnú ženu mám. No a ležím si na tom gaučíku, pekne som si ľaškal o 10. večer, také to bolo rozrožené, dole to na takých háčikoch, tam bolo spojené, ležkám si. Teraz takto som preložil ruky, vravím, jebe ma ten strom, svieti to, tak som to zhasol, potom idem sa napiť, idem sa vyšťať. A potom už, keď som bol v tej alfa hladine, tak zrazu niekto normálne, ako keď zajebávaš jelenia v rúji, začal ručať. Vravím si, čo to je? Chodím po dome, idem k spálni, otec chrápe, vravím si, kokos, toto nechápem proste, čo tá moja mama tajne pije, že pri ňom dokáže proste ležať. Tak som si láhol do tej obývačky, už som mal nervy, vieš, tie prehadzovačky, proste som sa metal, ty kokos, z jedného boku na druhý. Vravím si, tu mohli točiť prírodopisný film, ako sa točia tulene. Ležím na tom gauči a už konečne prestal chrápať asi po 2 hodinách a ja už úplne vybitý som zaspával, vravím si, konečne. A teraz začal sa mi snívať taký sen, že ležím na jachte, na lehátku a pekne idú vlny, celé ma to hojdá. To sa mi snívalo, to som nevedel, že sa rozchádza podo mnou ten gauč. A teraz vieš, rozišla sa tá predná polovica, ja som normálne, že jebol, v tom sne normálne roztrhlo tú jachtu, ja som padol do vody a teraz ako som proste jebol na tú zem a otvoril som oči, tak normálne vieš, ako ma to vcuclo do toho gauča, tak plachta nado mnou urobila tak, že ako by ma prikrylo vodou, vieš. Tak som hneď začal kričať, ešte v trenkách som bol, nohy som mal hore vyložené, vrem, topím sa! Vieš, všetci sa zbehli, celá rodina do obývačky a tam sa vykokotím z toho gauča prikrytý. Čo ti, vrem, topím sa, oni, že mal by si sa zamyslieť nad svojim pitím.
A pritom pičovina. Minule som zistil, že ľudia sú agresívni z kávy. Vážne, bol som minule tuto, najebal som sa, 33 tulamoriek prvý účet, dojdem domov úplne v pohode, žena si dala 2 kávy a jak svinia po mne, vieš. Som si laškal do hosťovskej izby, hovorím si, tu budem v bezpečí. O to viac ma prekvapilo po pol hoďke, že mi treba grcať. Tak štandardne nohou som urobil výkop, nech ma vymrští do sedu. A teraz idem, vieš, po chodbe takto plávačka, vysvietené a na konci ako v komikse dvere. Tak som začal utekať. Kokotina, úplne mi začalo triasť žalúdok. Vrajím si, to už nedám. Tak klasika, husté do rúk, mokré všade. Ako v komikse do piči som sa na tom pošmykol, jak som bežal takto, jak do piči, keď hádžeš na bowlingu gulu, tak ma jeblo tie dvere, tam som sa rozkokotil. Grciam na seba, vrajím si, krása, 32 rokov, otec rodiny, pekný kokot. Otvorím si dvere, dopachtím sa na hajzel, tam sa zohnem, vravím, čo tu robím, už mi netreba. Tak som si dal dole vrch pyžamka, začal som to utierať po zemi, vieš. Pekne som to všetko utieral, vravím si, nenormálna práca. To nikto si v živote nemôže všimnúť nič. Nenormálne vyutieram aj to je, dal som si záležať detaily. Jebol som ten vrch do vane, vravím si, to neprejde, ale ja to jebem. Šiel som si laškať a 6:30 počujem výkriky. To nemyslíš vážne? Aj knihy! Lebo vieš, mňa keď jeblo, ja som to husté rozhodil. Takže strop, všetko. Rovno som stál, hovorím frajerke, prepáč, ale oslavoval som. Ona, čo si oslavoval? Pravím, oslavoval som, že ťa mám. To mi dosť pomohlo. Nikdy nevieš, čo sa ti v živote stane. Úplne, že hociaké udalosti, keď už hovorím o tých sviatkoch, tak ja som raz silno narazil na Ježiša. Bolo to, keď som bol na strednej škole a bolo leto a potreboval som brigádu. A čo môžeš robiť v lete v Lučenci? V Tesku za 7 centov dokladať regály a ešte ťa ojebu? Alebo môžeš na pumpe fajčiť kokoty, ale to človeka tak nebaví. Po 2,000 kokotov si v balíku, ale chápeš. Není to robota, ktorú by si chcel. Dlho. Tak mi tatko vraví, že tak poď brigádovať ku mne, dám ti také prachy. A on vtedy podnikal a prerábal taký starý ako objekt, kde chcel mať kanceláriu a nejakú výrobnú halu. Tak som tam došiel a vraví mi, obytú omietku. Ja mu vravím, to som vždy chcel. Tak mi dal rebrík, také murárske kladivo, prišiel som, jebol som, potom hneď to padlo. Vravím, krása, demolujem zalové, to ma baví. Tak som tlkol, to padalo, vybehol som na rebrík, ojebal som to, zoskočil, vybehol, ojebal, zoskočil. Tatko mi vraví, Jarik, neskáč z toho rebríka. A ja už tak v duchu, vieš ty kokot o rebríkoch, vieš, bublina. A tak idem, skáčem, tlčiem, zoskakujem. A zrazu som zoskočil a nohy mi prejebali také dosky s klincami. Stojím tam taký strpnutý. Ešte ma jeblo dopredu na hrable, tak som si dojebal aj ruku. A teraz už taký polopláč som mal a vidím, ako oco sa ku mne blíži. Hovorím si, tatko môj milovaný, polutuješ ma. Prišiel, tak sa nado mňa nahol a vraví, no, aspoň vieš, ako sa cítil Ježiš.